Mikl a 79. Príde Nina Kánová. Stále si môžete svoje poradie naskenovať. Aktuálne na trati číslo 73. Je to Matúš Tokár, občianske združenie Hasič. Muži kategória B, 7 rokov na tratiach železných hasičov. No a jeho rituál pred štartom je 500 metrov výklus. A ideme bojovať. Legenda hovorí a hlavne tí skúsení hasiči hovoria pri prehadzovaní tejto pneumatiky, že prvé dve sú najťažšie a potom tie ďalšie dve prehodenia sú ešte ťažšie. Krásne zabral, krásne to zvládol, obľúbenú disciplínu, že vraj nemá. Najťažšia disciplína preňho je uvedená ako stáčanie hadíc, no a jeho cieľ dnes prísť večer domov. To mi signalizuje, že chceš vyhrať a bujar oslovať, aby si sa dostal ešte domov. Súťažiaci číslo 73 ešte stále aktuálne na trati Matúš Tokár, občianske združenie Hasič, kategória muži B. Zbavuje sa vzduchovej fľaše alebo tlakovej nádoby dýchacieho prístroja a ideme na to. Krásne, elegantne, poďme udierať. Posledné údery a ten úplne najposlednejší zastavil časomieru. Výsledný čas 3 minúty 6 sekúnd a 73 stotín. Toto bol Matúš Tokár, občianske združenie Hasič, muži kategória B.